Knižny Kompas. Podcast Icar. Arsène Lupin a de multiples talents. C'est un maître du déguisement. Il est capable de changer d'identité en un instant. Arzen Lupin Lupič Gentleman je v posledných rokoch opäť v kurze, aj vďaka streamovacej službe Netflix, kde si ho zahral Omar Shai, ale skvele sa darilo aj prvej knihe, ktorá vyšla v Lani v novembri. Teraz pribudla druhá kniha jeho príbehov, ktorú opäť vynikajúco preložil profesor francúzskej literatúry Štefan Pouchanič. Spoločnosť ako si s ním sympatizuje, okradá vlastne bohatých majiteľov zámkov alebo všelijakých špekulantov, finančných bankárov a na mnohých miestach pomáha. Porozprávame sa o fenoméne Arzen Lupin, prečo je už vyše 100 rokov taký obľúbený a čo pána profesora baví na tejto literárnej postave. Prezradí aj všelijaké pikošky, napríklad o samotnom mene Arzen. Mnohí to spájajú s Arzenikom, čiže s jednom, ale nie to je z greckého povodu. Arzenius znamená odvážny, smelý. Alebo povie, ako poslal prvú knihu s tou žltou obálkou do múzea Arzena Lupena vo Francúzsku a riaditeľ bola nadšená. Bola úplne vyvedená tou krásou tej obálky, a ktorá mi v zápäti napísala, že Reluire de, de ce livre est Prekrásna ten prebal. O druhej knihe príbehov s nepolapiteľným lupičom Arzenom Lupénom už o chvíľu s profesorom Štefanom Povchaničom. Potom ďalšie typy ako skvelá slovenská autorka Hana Repová, Severský autory Alex Andoril, bude aj nový Hercule Poirot, novinka od dnes takej vychytenej Rebeky Jaros, Young Adult, Posledný Gambit, jednoducho urobte si pohodlie, knižný podcast pre všetkých milovníkov čítania sa začína. Príjemné počúvanie želá Milan Buno. Rozhovor zo zákulisia kníh. Koncom roku 2023 vyšla prvá kniha príbehov s Arzenom Lipenom s podtitulom Lupič Gentleman a bol to veľký úspech. V podstate do Vianoc bol prvý náklad vypredaný a nie všade sa dala kniha zohnať. Teraz vyšla druhá kniha Arzen Lupin dôverné priznania, opäť 9 príbehov a znova krásna obálka aj s orieskou. No a mňa zaujímalo, čím to je, že aj po 100 rokoch tento nepolapiteľný lupič ožil, získal sympatie a obľúbenosť. A tak som zašiel za profesorom francúzskej literatúry Štefanom Povchaničom, ktorý Lupina prekladal a ktorého mimochodom pred rokmi ocenili aj dvaja francúzsky prezidenti. No a snažil som sa nájsť dôvody, príčiny tejto popularity. Myslím, že, že je tam viac faktorov, ktoré zohrali túto úlohu. Starší ľudia, vrátane mňa, si pamätali na čierno film, keď boli mladí alebo ešte deti, bežal černobiely film s Arzenom Lupinom. A tá stredná generácia a mladšia generácia zrejme sa inšpirovala seriálom, ktorý bežal na Netflixe, Takže istá informácia tu už bola. Ja keď som prekladal a spomenul som ľuďom rôznych vekových kategórií, že á, ah, hej, Arsena Lupena robíte. Čiže bolo to ako si v povedomí ľudí a už to muselo prísť. No aj to prišlo. No a potom samozrejme obálka, ktorá vyzerá ako šperkovnica v podstate krásne urobená. Aj to zohralo svoju úlohu. Kniha mala obrovský úspech. Čo Vás osobne baví na Arzenovi Lupanovi, lebo keď ja ho čítam, mne sa veľmi páči tá jeho hravosť, vynaliezavosť, vymýšľanie rôznych fíglov, že aj keď sa dostane do tých ťažkých chvíľ, okamihov, tak vie z nich vybrdnúť. A v tejto aj druhej knihe vidíme, že aj keď neúspeje náhodou, vie si priznať tú prehru. Čo vás na ňom najviac baví? Ja som dostal od známych, od jednej bývalej študentky tiež, ktorá sa vydala za Francúza, majú polovičku knižnice francúzsku, polovičku slovensku. Tým mi požičali veľkú knihu, aj ju tu, kde si mám, 20 nezvyčajných príbehov a na po francúzsky. Tak ja som, keď som vydal dejiny francúzskej literatúry, tak som si povedal, idem, mám právo si teraz odpočinu, tak som si začal čítať a postupne som ho začal mať rád. Presne kvôli tým veciam, čo hovoríte. A tá nezvyčajnosť bola v tom, že v tradičných detektívkach, či je to už Sherlock Holmes alebo Poirot alebo ďalší, vlastne je upreta pozornosť na toho detektíva. A tuto je opačná strana. Náš hrdina je na druhej strane. A zvyčajne, keď čítame tradičné detektívky, tak vlastne tí, čo sú prenasledovaní, čo tí, tí známi detektívy hľadajú, sú v podstate zlí ľudia. To sú proste vyvrhelí rôzni a tak ďalej, ktorí robia spoločnosti zlé. A toto on je na druhej strane. On je vlastne ten, čo ho prenasledujú, hľadajú a pritom ho vôbec neodsúzujeme. Spoločnosť ako si s ním sympatizuje. On dokázal prosto urobiť z neho človeka, ktorý má vlastne on okrada koho. Okrada vlastne bohatých majiteľov zámkov alebo všelijakých špekulantov, finančných bankárov a na mnohých miestach pomáha. No a potom navyše, on je sympaticky vykreslený. To je vlastne pekný mladý muž, taký parížský dendy by som povedal, s tou paličkou, klobučikom a on sa nepohybuje len v prostredí zločinu. On sa práve, že dokáže pohybovať v mundennom prostredí. On večeria na anglickom vyslanectve, hej? alebo v kaviari stretne známych ľudí a podobne. Na blízky priatelia o ňom nevedia, že, že kto to vlastne je. A to prezliekanie je samozrejme zmena mien. 47 mien je použitých v tých rôznych jeho dielach, rôznych, pod ktorými vystupuje. 47 mien. Je to, je to slovom sympatický, ako že zlodej, ktorý na druhej strane, hovorím, zachraňuje devčinu. A, a, podobne. Rozhodne je to fenomén a Francúzi ho milovali aj nenávideli. Keď ste by spomenuli toho Sherlocka Holmesa, tak autor Maurice Leblanc zakomponoval Sherlocka Holmesa, alebo ako ho on nazval Erlok Sholmes do tejto knihy a Wilsona, nie Watsona. Vieme, prečo to urobil? Či to bolo z marketingového hľadiska alebo zo sympatí k Sherlockovi Holmesovi? Arzen Lupin ako postava vznikol spotreb by som povedal, žurnalistických. Vydavateľ, ktorý sa volal Lafit, vydával taký rodinný magazín, taký vedecko-populárny a chcel ho zatraktívniť, tak ku každému číslu bola priložená románová príloha. Väčšinou zaujímavá detektívneho charakteru a tak ďalej. Začali to tým, že dávali príhody Sherlocka Holmesa ako prílohu. No a vzhľadom na, by som povedal, tú nepráživosť francúzov a angličanov, lebo angličania o hovoria, že sa to žabožrúti, mažer de Gruné, takže pochopil Lafitte, ten vydavateľ, že musí tam dať aj niečo z druhého brehu, nielen z toho anglického, tak poveril tohto Morisa Leblanc, aby vytvoril postavu, ktorá by mohla súperiť s anglickým detektívom. No a tak vytvoril Arzena Lupena a nielen, že ho vytvoril a dal mu príhody, ale zakomponoval na troch či štyroch miestach aj Sherlocka Holmesa do deja, a samozrejme vyhrával Arzen Lupin v tých stretnutiach všelijakých. Na tom som sa inak bavil aj v tej prvej knihe a vlastne aj v tejto druhej je poviedka. Myslím, že je dokonca najdlhšia ten príbeh, kde je Erloch Scholz a údajne Leblanc mal v Lupinovi inšpiráciu skutočnom zločincovi anarchista Marius Jakob. Viem, že bolo ovplyvnený Edgarom Elenom Povom, napríklad aj niektorými francúzskými autormi, ale toto je jeho, jeho, čistý výtvor. Pri menách to meno sa objavuje u Poa, ale v trošku inej podobe, ale autorová vnúčka hovorí, že miestny radca v zastupiteľstve sa volal nejak Lopin, alebo prosto takto nejak, a on že len upravil to meno ako na, na Lipe. A to arzen, mnohí to spájajú s arzenikom, čiže s jednom, ale nie to je z greckého povodu. Arzenius znamená odvážny, smelý. To naozaj, naozaj je aj vynaliezavý. My sme teraz vo vašej pracovni, kde máte krásnu knižnicu a ja, keďže som u vás študoval pred 30 rokmi, tak hneď som videl knihy, ktoré sme tiež mali ako povinnú literatúru, tak som sa pobavil, zaspomínal som si trošku. Ale vy ste mi teraz ukázali fotografiu z Normandie. Kde je dom? Morisa Leblanka, čiže tohto autora a kde je aj múzeum. Tak trošku mi povedzte a povedzte aj to pozadie, lebo to je naozaj veľmi zaujímavé. Jeden môj doktorand má cestovku, ktorá sa volá Monte Cristo a vodí v podstate svoje výpravy do Francúzska. Do Francúzska, do vinárských regiónov, známych do Remeša, kde je šampanské alebo do oblasti červených vín, slávnych. Ale chodí aj do tých pobrežných výletných stredisk ako Dovil, Trúvil a tak ďalej. No a zašiel aj do mestečka Etrhta a zistil, že tam je rodný dom, alebo teda ani nerodný, lebo on sa narodil v Ruáne, ale v podstate autorov dom, Dom Morisa Loblanka, v ktorom je knižnica, v ktorom sú pamäti, hodnosti, ešte čo po ňom zostali všelijaké, je tam dokonca aj reštaurácia. Do tohto múzea prúdia normálne zástupy tých jeho čitateľov, ktorí ho, tých chcú vidieť, prosto, kde žil ten autor a, a podobne. V tej knižnici je množstvo kníh, ktoré boli preložené do cudzých jazykov. Čiže nie sú tam len francúzske vydania, ale sú tam všelijaké vydania. Tak som sa rozhodol poprosiť ho, keďže išiel z jednou výpravou do tohto Edhota aby vzal knižku, prvé vydanie Arzenalipe na Slovenčine s tou krásnou obálkou. tak ju vzal, odnesol, daroval ju riaditeľke, ktorá bola úplne vyvedená tou krásou tej obalky a ktorá mi v zápeti napísala, že hljýr do, do Slovík, e ten prebal. Takže máme slovenské zastúpenie medzi všetkými jazykmi sveta, ktoré tam v podstate sú. Dominuje krása našej knižky, ktorá vyzerá skutočne ako nádoba na perly. Čiže už je tam tá prvá kniha a prezradili ste mi, že tam budete posielať určite aj túto druhú, lebo opäť je to nádherná obalka s krásnou orieskou. Takže tešíme sa, aby si určite pozrite na internete. Le Clos Lupin, Maison Maurice Leblanc. Nádherný je ten dom, pekne vyzerá. A ešte sa vrátme k tým knihám. Vlastne vyšli teda dve knihy poviedok príbehov, v obidvoch je 9 tých príbehov, ale vieme, že Maurice Leblanc napísal aj viacero románov. Prečo sme najskôr prekladali poviedky? Bolo to možno aj z také nejakej opatrnosti, že po tých mnohých rokoch, či to zafunguje a radšej možno niečo menšie a až potom pristúpime k románu, lebo ja viem, že vy už pracujete, respektíve už ste dokončili tretiu knihu a to je román Arzen Lupin, tajomstvo kryštáľovej zátky. Čiže prečo najskôr tie poviedky až tretia kniha Moris Leblanc začal poviedkami, pretože do toho magazínu, ktorý som spomínal, mal obmedzený priestor. Takže začal poviedkami. A druhá príčina je to, že tam nájdeme tú základnú podobu Arzena Lupena. V týchto povietkach a ešte v románe, ktorý som práve doprekladal, je Arzen Lupen taký, ako ho poznajú čitatelia. Lebo už v tých ďalších románoch alebo vystupuje pod cudzím menom, alebo hrá druhú úlohu a niekto iný je prvý. Napríklad v Dutej ihle je hlavným hrdinom študent Sorbony, ktorý objaví, že v tej skále pri Etrta vlastne sú dutiny a že tam čosi je ukryté. Arzen Lupin je vlastne druhá, druhá druhotná postava. Potom sa menia aj charakter Arzena Lupena niekedy býva, by som povedal, viacej sústredený na, na zisk toho bohatstva, inokedy e, je ľudskejší. A dokonca v jednej sérii sa dáva do policajných služieb, pracuje v policii. Čiže zásadné, dosť zásadné zmeny sú a tieto povietky a tento román vytvárajú akúsi trilógiu, kde je tento náš známy Arzen Lupin. Tešme sa, teraz sú vonku už dve knihy a môžeme sa tešiť na román Arsene Lupin a tajomstvo kryštáľovej zátky. A ja si ešte na záver neodpustím jednu otázku, lebo ako som spomínal, študoval som u vás pred 30 rokmi a ja viem, a možno by to mali vedieť aj naši poslucháči, že napríklad prezident Jacques Chirac vám udelil insignie rytiera Národného rádu za zásluhy a neskôr aj, áno, tu je vysí na stene, mi ukazujete, a potom neskôr aj prezident François Hollande vás povýšil na dôstojníka rovnomenného rádu, čo je obrovská podsta, obrovské ocenenie a vy ste v podstate dlhé roky, desiatky rokov boli editorom, prekladateľom francúzskej klasiky ako Balzac, Molière, Flaubert, myslím, že aj Igo a tak ďalej, tak ďalej. Snažili ste sa teda približovať túto francúzsku literatúru e, slovenským čitateľom, a teraz to robíte aj prekladmi Arsena Lupena, ale pokiaľ ide o tú klasiku, e, myslíte, že úplne laicky sa opýtam a jednoducho, že ešte aj dnes má zmysel pre mladých, aby čítali takýchto veľkých autorov, že môžu v nich niečo nájsť, ak áno, čo to je? sú tam isté základné ľudské hodnoty, vo väčšine prípadov v takej vyhrotenej forme, aby zapôsobili na, na toho čitateľa. Je tam vždy slovom nejaký odkaz tomu čitateľovi, silný odkaz, ale bohužiaľ, odkedy sme prešli do, by som povedal, do komerčného módu fungovania a vydavateľstiev, všimnite si, že Balza, ktorý vychádzal v desatisícových nákladoch, v podstate nevychádza. Ale našťastie my máme tiež edíciu Odeon, ak poznáte, kde vychádzajú naozaj klasiky od Dostojevského, cez ďalší takto známych autorov, čiže je skvelé, že stále vychádzajú tie knihy a vidno aj v posledných rokoch na tej predajnosti, na tom záujme, že to stúpa, že ľudia majú o to záujem, tak musíme to len podchytiť a stále podporovať. Kedy si vydavateľstva Tatran a slovenský spisovateľ boli ustedené. Moliera. Štvorozveskový výber sme spravili s profesorom Felixom a básnikom Mihalikom, ktorý veršoval niektoré hry, ktoré boli vo veršoch a tie, čo boli v próze, sme prekladali, respektíve sme mu pripravili tzv. podstročník, teda preklad slovenský spisovateľ zasa na podporu slovenskej tvorby originálnej. V podstate ten prešiel pod vydavateľstvo IKAR tento rok v Lani a stále vydáva samozrejme aj slovenských autorov, ktorých podporuje, ale vydáva na ďalej dámy tomu Remarka, ktorý je veľmi úspešný a každý rok možno dve, tri knihy Agátu, Kristia ďalej, ale áno, máte pravdu, nie je toho toľko, koľko by mohlo byť, lebo ako ste podali v tých klasikoch, bola hodnota a bol ten odkaz. Počúvate podcast Knižný kompas. Slovenská autorka Hanna Repová už dlhé roky žije v nemeckom Frankfurte nad Mohanom a hoci sa jej príbehy odohrávajú v Nemecku, majú slovenské srdce, ako mi povedala. Nedávno vyšla reedícia jej knihy Súkromné problémy Lily, ktorú vám približí sama Hanka rozpráva príbeh veľmi citlivej letušky Lily, ktorá sa so smrťou rodičov vyrovnáva veľmi ťažko a snaží sa ten smútok odpútať trošku tým, že sa zameriava na tajomného muža, ktorého vydáva v letiskovom bufete, kde on číta staré ošúchané knihy a snaží sa dostať k nemu trošku bližšie, ale tento muž jej to dovoluje len veľmi málo a keď ho potom spoznáva predsa len trošku bližšie, tak si nie je celkom istá, či dokáže milovať muža, ktorý nevie odpustiť sám sebe. Celá séria Súkromné problémy mala mať 4 diely a napokon ich má 6. Každý z tých súrodencov má nejaký súkromný problém, a snaží sa ho riešiť s pomocou tých iných súrodencov, ostatných súrodencov. Myslím, že každý z nás, kto má súrodencov a na chvíľu si predstaví, že by sme sa všetci v dospelom veku znova presťahovali do rodičovského domu, si vie predstaviť, že to prináša so sebou rôzne situácie, že aj vtipné, aj možno plné napätia, nielen bitky o kúpeľňu, ale aj iné problémy, konflikty tam vznikajú. Mimochodom, niektoré knihy série majú v hodnoteniach čitateľov 5 hviezdičiek z 5. Naozaj pozitívne a nadšené recenzie. A jedna vec mi napadla, ako sme sa bavili o jednotlivých knihách. Súkromné problémy Lily je druhá kniha a jednotka Súkromné problémy Tina vyjde až v novembri. Treba ich čítať v poradí, v akom ich Hanka písala moje čitateľky čítajú tie knihy aj preskakovane a ubezpečili ma, že dá sa tomu porozumieť, aj keď začnete inou knihou ako jednotkou, lebo sa vždy snažím v každej knihe napísať jeden ucelený príbeh. Stretnete sa už aj s tými ostatnými súrodencami, trošku ich tam spoznáte, ale môžete začať aj napríklad Lily, ktorá už je dostupná a potom si zadovádiš žiť až Tinu, ktorá vyjde trošku neskôr a určite pochopíte, o čom tento príbeh je. Hanna Repová píše naozaj veľmi pútavo jej knihách zrelaxujete, možno v nich nájdete aj odpoveď na nejaké svoje trápenie, pretože jej knihy sú zo života. Píše ľahkým perom, okamžite vás vtiahne a nepustí. Ten príbeh, ktorý práve rozprávam, vidím vo svojej hlave ako film a iba sa ho snažím zachytiť tým svojim štýlom písania. A veľmi ma teší, že si našli moje knihy už veľa čitatelov na Slovensku. Všetky knihy Hanky Repovej majú biele obálky, kde sú v rohoch také typické ornamenty, hore je podpis autorky a v strede minimalistická grafika alebo fotka muža či ženy. Ona sama tvrdí, že také chcela od začiatku. Hovorila som si, že od prvej knihy by som chcela, aby tie obalky zostali také typické, aby ich čitatelia aj nečitatelia, ktorí pre nejakého čitateľa tú knihu zaobstarávajú, napríklad vnúčence pre staré mami alebo pre mami pre švagriné sestry, hneď na prvý pohľad vedeli, že je to moja kniha. Takže vonku sú už súkromné problémy Lily, v novembri pribudne Tina, ale ešte medzi tým v oktobri bude úplná novinka keď bude treba, pohnem aj vesmírom. Určite vám potom o nej povieme aj s Hankou viac. IKAR. Čítanie pre celú rodinu. Meno Lars Kepler určite poznáte. Je to hviezda severských detektívok a séria Junalina. Za týmto pseudonymom sa skrývajú manželia Alexandra a Alexander Andorilovci a tento raz prichádzajú s novou sériou a pod novým pseudonymom. Prvý diel sa volá Nájdem ten kľúč a ponúka záhadnú vraždu neznámeho páchateľa a 6 podozrivých. Exkluzívne vás pozdravujú samotní autory. Hej Slovakia, my sme Alex Andoril. Ahoj, Slovensko. Sme Alex Andoril, známejší ako Lars Kepler. Práve sme začali novú sériu kriminálnych románov s názvom Kľúč. Ide o klasiku, kto to urobil s modernou psychológiou o veľmi komplikovanej súkromnej detektívke Julie Starkovej. Užite si to. Enjoy. A ja verím, že si to budete užívať. Juliu teda navštíví Per Günther Mott, majiteľ úspešnej rodinnej firmy. Predošlý deň bola na jeho panstve firmná schôdzka, spojená s večerou. Trošku si vypil... No, trošku, trošku viac. A keď sa ráno zobudil, našiel si na svojom mobile fotografiu zakrvaveného, zviazaného muža s vrecom na hlave. Kvôli alkoholu má však výpadky pamäte a nespomína si, kto je ten muž, kde vôbec je a či žije. A či ho náhodou nezabil on sám. Preto požiada Juliu, aby zistila pravdu, nech je akákoľvek, aj keby mal byť tým vrahom on. Julia Starková sa spojí so svojím ex-manželom Sidným, ktorý pracuje na miestnej polícii, aby jej s prípadom pomohol a zároveň v kútiku duše dúfa, že sa znova dajú dokopy. V prepichovom sídle spoznávajú ostatných členov rodiny, pátrajú a rozpletajú celú hádanku, aby napokon našli kľúč k celej záhade. Hm. Nájdem ten kľúč, má spát, dobré dialógy, kniha nie je hrubá, číta sa ľahko, je tak trochu v duchu Agáty Kristý, uzavretý okruh podozrivých, dokonca všetci z jednej rodiny, a aj záverečné rozuzlenie Julie Starkovej v knižnici ich domu je Ala Agáta. Rebeka Jaros sa preslávila Young Adult Fantasy 4. krídlo, ale Rebeka vie písať aj silné dojímavé príbehy plné emócií. Dôkazom je novinka s názvom Všetko, čo sme zamlčali. Spoznáme 28-ročnú Georgiu, ktorá sa po bolestivom rozvode vracia domov do Koloréda, aby prevzala dedičstvo po svojej prababičke. Tá bola legendárnou autorkou romantických príbehov. No a nájde tam mladého úspešného spisovateľa Noaha, ktorý vraj má dokončiť jej nedopísaný rukopis príbeh životnej lásky prababičky s pilotom z druhej svetovej vojny. Noah je sexy a od prvej chvíle medzi ním a Georgiou preskočí iskra, ale ona je po rozvode zatrpknutá, Média ju dokonca nazvali ľadová kráľovná. No a v takomto rozpoložení narazí síce na atraktívneho, charizmatického noaha, ale stále muža, takže neverí, že dokáže dopísať prababičkyn román tak, ako by si to želala ona sama. Preto mu to všetko sťažuje, odporuje, bez jej súhlasu nemôže napísať ani slovo, no práve škriepkami a nekonečnými diskusiami si postupne nachádzajú cestu k sebe. Všetko, čo sme zamlčali, je krásny príbeh, v ktorom sledujeme súčasnú linku medzi Noahom a Georgeou, a tú minulú medzi prababičkou a pilotom Jamesonom. Je to príbeh veľkej osudovej lásky na pozadí druhej svetovej vojny, príbeh nabitý emóciami, nesmierne silný a nádherný. Čo sa vám bude páčiť je samotný štýl Rebeky Jaros. Má naozaj rozprávačský talent, vie úžasne vystihnúť atmosféru, mnohé situácie na vás zapôsobia naozaj silným dojmom a ako sochárka vymodelovala postavy, ktoré ožívajú na stránkach knihy a ktoré preniknú do vášho srdca. Vypočujte si úrivok v podaní Zuzky Jurigovej Kapralikovej vo chvíli, keď Georgia vybavuje dokumenty po rozvode, zmenu mena a potrebné preukazy. Koľká irónia. Život sa mi rozsypal na kúsky, ale fyzický dôkaz rozpadu držal pohromade bezpečne scvaknutý zošívačkou. šívačkou. Dohodu o porozvodovom vyrovnaní ani nič iné som nečítala, dodala potichu. Bolo to v týždenníku celebrity? Zanútila Juliet skadiaľ si zozadu. Nie všetci čítame bulvárny odpad, odvrkla Sophie a súcitne sa na mňa usmiela. Ustála si to so zdvihnutou hlavou. Sme na teba hrdí prehltla som hrču, čo mi narástla v hrdle. Ďakujem, Sofie. Na rozpade manželstva, od ktorého ma všetci odhovárali, bolo najhoršie, že moje zlomené srdce a poníženie sa ocitli na každej webovej stránke a v každom časopise pre milovníkov klebiet ktorí s krvilačným potešením hltajú príbehy o osobných tragédiách iných. Zdvihnutá hlava a pevne zomknuté ústa, keď mi kamery nevrážali do tváre, mi za posledných 6 mesiacov vyniesli prezývku ľadová kráľovná. Ale ak to mala byť cena za to, aby som si zachovala zvýšky dôstojnosti, ochotne som ju akceptovala. Boli ste už na Islande? Gejzíria vodopády, Duhové hory, Sopka Hekla, Reykjavík ako najsevernejšie hlavné mesto Európy. E, možno pozorovanie veľerýb. Ja už sa vidím, ako som vo veľkej kadi s horúcou vodou spolu s Islandianmi a pochutnávame si na čerstvých rybách. Na Islande som žiaľ ešte nebol fyzicky, ale virtuálne áno vďaka novej knihe Island zo série Malý atlas pre hedonistov. Mimochodom, čo skoro vyjde v sérii Norsko. Ale teraz je to teda Island a vy ho môžete spoznať prostredníctvom prehľadných máp, stoviek fotografií a množstva zaujímavých informácií. Autori píšu o Vysočine, severozápadných fjordoch, o Reykjavíku. Na dvoj stranách prinášajú top zaujímavosti k danej oblasti. Na ďalšej najkrajšie zvieratá žijúce na Islande. Vezmu vás k majákom, sopkám, ľadovcom. Nechajú vás nazrieť do islandskej domácnosti. Je tam veľa praktických informácií, Dokonca autori odporúčajú výlety deň po dni, napríklad 4 dní na západnom pobreží alebo štvordňový vzrušujúci výlet pri severozápadných fjordoch, kde prejdete aj po trojkilometrovom moste naprieč fjordom. Už len listovanie s mnohými fotografiami vás prenesie na tento exotický ostrov v Atlantickom oceáne. A autormi sú dvaja páni. A rodičia jedného z nich, Gunara, pochádzajú z Islandu a túto krajinu má vraj v žilách. Fotí najmä krajinu, divokú prírodu, ale tiež momentky zo života bežných ľudí a na Instagrame má viac ako pol milióna sledovateľov. Druhý z nich, Bertrán, ten zasa šije turistom na Islande výlety na mieru. Vie im od porúčiť netradičné zážitky a všetky tieto veci dali spoločne aj do knihy. A keď sme pri faune, flóre, pridám ešte jednu úžasnú encyklopédiu zo série Vedomosti v kocke. Možno ju poznáte, vychádzajú v nej vyše 200 stranové plnofarebné knihy, ktoré mapujú našu históriu, ľudské telo, živočíchy, vesmír a zem, boli tam aj dinosaury, oceán. No a teraz vyšla novinka, rastliny a huby v kocke. Opäť vyše 200 strán, fotografie a úžasné počítačové ilustrácie, ktoré vám ukážu flóru našej planéty tak, ako ste ju možno ešte nevideli. Šestém, ako rastlina ríša, rast a výživa rastlín, rozmnožovanie, ekosystémy, ľudia a rastliny a napokon ríša húb. Je to ďalší kúsok do vašej domácej knižnice z oceňovaného vydavateľstva Dorling Kindersley, ktoré pripravuje naozaj kvalitné a premakané encyklopédie. Vždy na nich pracujú odborníci a aj toto slovenské vydanie tak povediac posvetila nomenklatorická komisia Slovenskej botanickej spoločnosti pri SAV, aby naozaj všetky informácie a fakty boli overené a pravdivé. Slovenský spisovateľ. Ak patríte medzi fanúšikov Erkila Puarota, určite viete, že príbehy s ním prestali vychádzať pred skoro 50 rokmi, keď zomrela jeho autorka Agatha Christie. Ale Rovnako možno viete, že tento slávny belgický detektív predsa len neskôr ožil. Dediči Agaty Kristy sa pred nejakými desiatimi rokmi rozhodli, že by sa mal Poirot vrátiť. Hľadali vhodného autora, ktorý by vystihol postavu belgického detektíva, celkovú atmosféru a napokon vybrali anglickú autorku Sophie Hanach. Prvá puarotovka sa volala Vraždy s monogramom a odtedy píše každé dva roky nový príbeh. Hello, I'm Sophie Hanna. Ahoj, som Sophie Hanna. Pozdravujem všetkých svojich milých čitateľov na Slovensku. Bola som nesmierne poctená, keď ma rodina Agáty Kristy požiadala, aby som pokračovala s jej fantastickým, legendárnym knižným hrdinom, vynikajúcim detektívom Herculem Poirotom. Naozaj som veľmi hrdá a nadšená, že reprezentujem Hercula Poirota a Agátu Kristy v 21. storočí representing Hercule and Christie in the 21st century. Najnovšia, už piata kniha sa teda volá Tichá noc Erkyla Puarota a vráti nás do roku 1931, kedy Puaro a mladý inšpektor Scotland Yardu Edward Ketchpool plánujú spoločné Vianoce. Zrazu ich vyruší inšpektorová neodbytná matka Cynthia a doslova ich prinúti, aby s ňou odišli do Norfolku a objasnili nepochopiteľnú vraždu obľúbeného a nekonfliktného muža na nemocničnom oddelení. Ak sa chce Puaro do Vianoc vrátiť domov, má necelý týždeň na to, aby zločin vyriešil a zabránil ďalším vraždám. Postupne preniká do komplikovaných rodinných vzťahov a tajomstiev a aj on sám sa ocitne v ohrození života. Tichá noc Erkila Puarota má opäť nádych Kristioviek. Je to napísané inteligentne, zábavne a naozaj premyslene. Hanach nám predkladá spletitu a vtipnú zápletku. Je to ako také detektívne puzzle, v ktorom nechýba dedukcia, rafinované indície, falošné stopy a vynikajúco vykreslený Erkil Puaro, ktorý naozaj akoby ožil. Táto postava je rozhodne vo veľmi dobrých rukách. Joli Knihy pre mladých. mladých. Séria hry o dedičstvo je napínavý mix rodinných tajomstiev, rébusov, romantiky a homby za pokladom. To celé sa odohráva v tajomnom svete texaských miliardárov a možno si spomínate na prvý diel, v ktorom jeden z najbohatších mužov v krajine zomrel a zahrnul Avery Grampsovu do svojho závetu. Tobias Hawthorne jej zanechal miliardy, Takmer celý svoj majetok, a ona ani netušila, že existuje. Nie je to dôvod, prečo jej odkázal toľko peňazí. Teraz vyšiel tretí diel, záverečný, s názvom: Posledný gambit. Avery napokon získala dedičstvo a stala sa z nej najbohatšia tínedžerka na svete. Ako to býva, novinári a média sa snažia k nej dostať, paparáci dobiedzajú ako otravné osy, a navyše ešte pár týždňov musí zostať v sídle Hawthorneovcov. Aby toho nebolo málo. S príchodom nečakaného návštevníka do sídla sa situácia ešte viac skomplikuje. Posledný Gambit je skvelé zakončenie celé série, opäť napínavé a akčné, stále sa čosi deje, vynárajú sa nové záhady a tajomstvá, objavil sa teda nový protivník a ak chcú nad ním vyhrať, musia vyriešiť poslednú časť hádanky. Inak by Avery mohla prísť o dedičstvo, ale aj lásku, a vlastne celý svoj život. Je to šikovne a pútavo napísaný Young Adult príbeh, dobre spracovaný námet a autorka vás vie vtiahnuť, takže sa tiež snažíte pátrať, hádať a nachádzať riešenia. Mimochodom, zo série Hry o dedičstvo sa predali už viac ako 4 milióny výtlačkov. Patrí k najúspešnejším Young Adult sériám posledného obdobia. Má výborné hodnotenia na internete. Tak si dajme aj malý úryvok, ktorý číta Zuzka Jurigová Kapraliková. Našiel som trojuholníkové zrkadlo. Hneď sa mi rozkrútili kolieska v mozgu. Tobias Hawthorne vychoval svojich vnukov na hádankách, rébusoch a hrách. Zrkadlo bolo zrejme stopa, no Jameson mal pravdu. Netušili sme, do akej hry patrí. V každom prípade nebrázdil svet preto, aby hľadal toto. Prídeme na to, na čo je tá kovová platnička, neboj sa. Jameson akoby mi čítal myšlienky. Dedička, svet je ako hracia plocha. Len treba stále hádzať kocku. Možno. Iba, že tento raz sme nepátrali po nejakej stope, ani sme nehrali hru starého pána. Tápali sme v tme v nádeji, že v nej narazíme na odpovede, ktoré nám objasnia, prečo je okrúhla kovová platnička vo veľkosti mince s výritými sústrednými kruhmi hodná celého majetku. Stonožka. Knižná kamoška pre všetky deti. A na záver už tradične pár detských typov, ktoré si obľúbili najmä rodičia. A dostávam veľa ohlasov, reakcií, ako milujete stonožku a aké krásne knihy prináša. Takou je aj táto. Mesačná noc je magické priestorové leporelo pre deti od troch rokov, v ktorom sa vaši drobcovia vyberú na dračích krídlach v ústrety nočnému dobrodružstvu. Je to čarovný príbeh o dievčatku, ktoré za jasnej noci, keď bol mesiac plne, postavila zo snou čln a vyplávala na šíre more. Zrazu sa strhol výchor, penili vlny a nastal zhon. More hučalo a z ničoho nič sa na nebi zjavil drak. Rozprestrel k nej červené krídlo, ona naskočila a na dračom chrbte zažila nádherné dobrodružstvo. Z dola búrlivé vody, vysoké hory, stretne bizarné tvory, aby sa nakoniec vrátila tam, kde sa celý príbeh začal. Hmm. Hoci mám trošku viac ako 3 roky, bavilo ma listovanie v tejto 3D knihe, lebo keď otvoríte dvojstranu, rozprestrie sa pred vami nejaká scéna z príbehu. Trojrozmerne, detailne ilustrované výrazy, takže na stránke knihy zrazu pláva 3D loďka a v nej malé dievčatko, alebo na ďalšej sa znesie z neba červený drak s rozprestretými krídlami ďalšia knižka, tentoraz pre deti od 5 rokov, lebo bude trošku strašidelná, ale aj zábavná. Už len keď sa pozriete na obálku, pochopíte. Koná sa totiž Svetový deň hororu, ktorý prišlo osláviť 9 slávnych strašidiel. Pri tejto príležitosti pripravil hostiteľ, vychýrený šéf kuchár Lojsko pripečený svojim zácnym hostom to najlepšie občerstvenie. Rôzne chuťovky a samozrejme aj punč. Polnočné rozbaľovanie darčekov je plné prekvapení a skvelých darčekov ušitých na mieru každému hrôzostrašnému kamarátovi. Napríklad čarodejnica, ktorá zvykne vykrmiť odporné decká, ktoré sa bečne strácajú v lese, dostane termokastrólik, dávkovač sladkostí, novúčičku pec Janko a Marienka a tiež metlu, ktorá neprodukuje škodlivé plyny. Na oslavu príde aj troll, podľa kráľovna, mumia, živý mŕtvy, duch, aj lepkavé monštrum. Strašidelný darček je veselo ilustrovaná knižka, kde vás pod každým otváracím okienkom, čiže tým zabaleným darčekom, čaká nové prekvapenie. Strašidelné darčeky aj s popisom, ako ich používať a na čo sú dobré. A ešte vás vezmem do lesnej školy, ktorá sa nachádza hlboko v čarovnom lese medzi šuštiacimi listami a voňavými černicovými kríkmi. Je to nová séria plná napätia, dobrodružstva, zvieracích priateľstiev a nečakaných prekážok, ktoré musia zvieratka prekonávať. Prvá knižka sa volala Lapku na to, kamaráti. A teraz pribudla druhá Choď za nosom. Na našich troch kamarátov čaká ďalšie veselé dobrodružstvo. Kuvik Dodo sa nakazí bodkovanou štikutavkou akurát pred príchodom inšpektora Losa. Vlk Vilko, medveď Milko a divá mačka Lola sa ponúknú riaditeľke Madame Gréte, že je s Dodom a s prípravami na návštevu pomôžu. Snažia sa tiež zistiť, čo sa skrýva na zakázanom brehu besnej rieky. Toto tajomstvo však naša trojica odhalí len vtedy, keď znovu spoja svoje schopnosti. A to skvelý čuch, silu a rýchlosť. Len vďaka tomu sú totiž neporaziteľní. Hm. Krásne príbehy opäť doplňajú nežné ilustrácie Tiny Nagellovej. Knižky sú vhodné pre deti od 6 rokov ako prvé čítanie. Kedy si dávno Joseph Edison, politik, spisovateľ a dramatik, povedal jednoduchú vetu. Čítanie je pre myseľ to, čo je cvičenie pre telo. Tak cvičte, trénujte, čítajte a buďte v pohode. Všetko dobré želá Milan Buno. Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR.